Nehnuteľnosť sa nachádza v kvalitnej tehlovej stavbe z roku 2006 na 4. poschodí. To znamená, že žiadni susedia vám nebudú klopať nad hlavou. Podlahová plocha bytu je viac ako 53 m2. Podlahy v byte sú plávajúce, okná sú plastové s kvalitným izolačným dvojsklom. Nehnuteľnosť sa predáva kompletne zariadená, to znamená, že je ideálna práve pre investičnú príležitosť alebo možno pre mladú rodinu, ktorá začína svoj nový život. Z priestrannej a svetlej spálne máte možnosť sa presunúť na balkón, ktorý má rozlohu 2,5 m2 a odkiaľ si môžete vychutnávať krásne východy slnka. Komfort bezpečia vám zabezpečí aj takýto videovrátik, odkiaľ svoju návštevu môžete pustiť priamo do bytu. Ak vás ponuka dvojizbového bytu na Hroznovej ulici v Pezinku zaujala, neváhajte ma kontaktovať. Moje meno je Gabriel Balošák a som z realitnej kancelárie Prius. Už teraz sa teším na spoločné obliadky.